Vítajte, dnes sa chceme bližšie pozrieť na jeden zaujímavý pohľad na riadenie štátu na Slovensku. Vychádzame z blogového príspevku, ktorý reaguje na, povedzme, opakované sklamania z politiky a kladie takú zásadnú otázku. Áno. Čo ak by štát neriadili politici? Čo ak by ho skôr usmerňovali odborníci? Áno, presne o tom ten text hovorí. Argumentuje, že ten súčasný model naráža na isté limity a navrhuje vlastne systémovú zmenu. Akú konkrétne? Predstavuje taký koncept, kde by to riadenie spoločnosti stálo viac na dátach, na vedeckých metódach, na odbornosti, menej na tých politických cykloch a popularite. Cieľom je skôr odborne spravovať, nie tak tradične vládnuť. Rozumiem. Tak sa poďme pozrieť na tie kľúčové argumenty. Ten zdroj stáva politikov a odborníkov do takého dosť ostrého kontrastu. Čo je tam ten najzásadnejší rozdiel podľa neho? Možno ten úplne základný. Politici sa, podľa toho textu, orientujú hlavne na popularitu a na ten krátkodobý horizont. Však 4 roky. Áno, volebné obdobie. Presne. Ich úspech sa často meria týmto. Kdežto odborníci by mali stavať na svojej odbornej dôveryhodnosti. Ich práca by sa mala posudzovať z hľadiska dlhodobých dopadov. Povedzme 10, 20, možno aj 50 rokov. To je obrovský rozdiel v perspektíve. A práve tento nesúlad, medzi tými krátkodobými politickými cieľmi a tou dlhodobou povahou problému, ako sú dôchodky alebo klíma, to je podľa článku koreň mnohých problémov. To dáva zmysel. A tento rozdiel v tom zameraní sa asi potom prejavuje aj inde však, napríklad ako pristupujú k riešeniu problémov. Určite. Ten zdroj uvádza, že kým politici často reagujú, až keď kríza už horí, často pod tlakom médií, verejnosti. Reagujú, áno. Tak ten expertný prístup by mal klásť dôraz skôr na predvídanie, na prevenciu a tiež sa, povedzme, nebojí priznať, že tie problémy sú zložité, že nemajú jednoduché riešenia. Namiesto toho, aby to zjednodušovali pre politické body. A čo komunikácia? Tam ten rozdiel musí byť tiež priepastný. Politici, ako sa píše, často hovoria to, čo si myslie, že chce väčšina počuť. Presne. Zatiaľ, čo odborníci by mali komunikovať to, čo je dôležité vedieť, aj keď to, není práve populárne. Mali by pracovať s faktami, argumentmi, dátami, nehrať primárne na emócie. A keď sa niečo pokazí, tak nehľadať hneď viníka alebo výhovorky, ale pozrieť sa na systém. Kde je chyba v systéme? Ako ho vylepšiť? Ten kontrast je teda jasný. Je to proste iná logika fungovania. Ale ako by sa takáto zásadná zmena dala vôbec spraviť? Veď to je zmena paradigmy. Navrhuje ten článok aj nejaký postup? Navrhuje v takých 2 fázach. Tá prvá je, a to je asi nevyhnutné, spoločenská diskusia. Začať o tom hovoriť. Presne. Aby sa o tejto myšlienke vôbec začalo uvažovať ako o reálnej alternatíve, nielen ako o nejakej, utopii alebo fantázii. Vytvoriť dopyt. Ukázať, že ľudia by možno chceli aj iný model riadenia. Takže najprv zmena v hlavách a vo verejnom priestore. A čo potom? Ak by táto myšlienka, povedzme, získala nejakú podporu. Potom by mala nasledovať tá druhá fáza. Odborno-legislatívna. Tam by už museli nastúpiť právnici, ústavní experti, ekonomovia, sociológovia. Tí, čo tomu rozumejú do hĺbky. Áno, ktorí by navrhli konkrétne mechanizmy. Ako by sa tí odborníci vyberali, ako by rozhodovali, aké by boli kontrolné mechanizmy. Ten článok dokonca naznačuje, že by sa to dalo možno začať testovať v menšom, v nejakej konkrétnej oblasti štátnej správy napríklad. Zaujímavé. Znie to ako beh na dlhé trate, ale... A ako by to teda mohlo vyzerať v praxi, keby taký systém naozaj fungoval? Aké sú tie kľúčové črty toho navrhovaného modelu? Tak podľa toho zdroja ten výber ľudí by nebol o voľbách a popularite, ale o preukázateľných výsledkoch, odbornosti, skúsenostiach. Merateľných veciach. Presne. Vyberal by ich asi nejaký nezávislý výbor, nejaká komisia. A to rozhodovanie, to by sa opieralo hlavne o dáta a analýzy. Čo spoločnosť naozaj potrebuje? Aké sú riziká, prínosy rôznych riešení? Trochu ako keď lekár stanovuje diagnózu a potom nasadzuje liečbu. Čiže dôraz na racionalitu, na dôkazy. A čo kontrola a transparentnosť? To býva často Achillová päta. Práve naopak. Ten zdroj zdôrazňuje, že toto by muselo byť absolútne kľúčové. Práca tých odborníkov by bola pravidelne hodnotená.
na základe jasných, merateľných ukazovateľov a výsledky by boli verejné. Museli by fungovať silné, nezávislé kontrolné orgány, etické komisie. A technológie ako umelá inteligencia, dátová analytika, te by mohli pomáhať. Pri analýzach, pri modelovaní. Ale nenahradzali by ten ľudský úsudok a zodpovednosť. A samozrejme, komunikácia s verejnosťou by bola asi úplne iná. Zrozumiteľne vysvetľovať, prečo sa niečo rozhodlo. Zverejňovať podklady. Budovať dôveru nie na sľuboch, ale na výsledkoch a otvorenosti. Presne tak. Nejde o to vytvoriť nejakú, vládu technokratov bez kontroly, ale o systém založený na odbornosti, dátach a hlavne zodpovednosti voči spoločnosti. Tie podklady tiež spomínajú, ako sa môže zapojiť jednotlivec. Čo sa dá podľa toho článku robiť, ak niekoho táto myšlienka osloví? No, začína sa to asi tým najzákladnejším, pripustiť si, že takáto zmena je vôbec možná. Že to nie je úplné sci-fi. Potom o tom hovoriť, šíriť tú myšlienku, diskutovať o nej. Otvárať debatu. A kto má kapacity, môže prispieť svojimi nápadmi, napísať niečo, natočiť video, spájať sa s ľuďmi, ktorí rozmýšľajú podobne, ponúknuť svoju odbornosť, prípadne iniciovať nejaké menšie projekty, diskusie, čokoľvek. Takže ak by som to mala zhrnúť, tento blogový príspevok vidí odborné riadenie ako možnú cestu von z tých, povedzme, cyklických sklamaní z politiky a ten recept je dôraz na odbornosť, dáta, dlhodobé plánovanie a systémový prístup. Áno. A ten text končí takou, myslím, celkom zaujímavou myšlienkou, že možno by sme sa na tých politikov nemali len hnevať, ale vnímať ich pôsobenie skôr ako takú lekciu o limitoch toho súčasného systému. A možno ako impuls pohnúť sa ďalej, hľadať nové cesty, obrátiť list. To je silný záver. A na úplný koniec teda myšlienka na zváženie, ktorá z toho tak nejako prirodzene vyplýva. Ak by sme sa naozaj chceli posunúť k spoločnosti, ktorá je riadená viac odborne než politicky, aký by mal byť ten úplne prvý konkrétny krok? Čo by bolo na tej ceste najdôležitejšie urobiť ako prvé?